chlani? Dobre. A mám ťa čakať, ale môžem ísť domov? A potom dojdeš domov na bicykli? A možno mi povieš, dokedy máš v pláne tu byť a... Dobre, tak poď hore, maj telefón zapnutý a... Aha, Kindio, s Maxom. Čau. No Miro, poď tam. Aj som mohol povedať, že to celý čas natáčam. No, pekne, no, toto prečo nerobí stále? Len lepšie strieľa. Poď. Ľudí, nechajte tú loptu, veď nemôže behať rýchlejšie. Zatlač! Zatlač! Zastav čas! Midi, zatlač, chceme loptu! Máme pres! Pres! Sabi, zatlač! Pres, moco, pres! Pres, Midi, pres! Ajajaj! A zbytočný je ten pres, keď nevedia ani chytiť loptu. Ty si aj tuto inak spávaný. Celý. A zase to isté, poďte pres! Zatlač! Pole, presujeme! Pres! Prečo ho teraz nesekne? Neoplatí sa mu to. Rado, hraj! Lebo Môže, len tak... minútu bude mať, ak netrafí. Hraj! Aj tak to už prehrávajú. Však dobre, ale Už len to myslíš, že to je súčasť hry? tak je, no. Idem a cvak. Hodnú! Hodnú! Tak ale keď mu trafíte napríklad po hlave, alebo proste sa už len to dotkne nejak helmy, alebo zle ho trafíte, tak máte proste minútu za sekanie. Dobre, však hen ten pekný obranca ide s ním a si ho odsúval, ale oni to nerobili. Ne, lebo tak oni majú slabú obranu celkovo, tá Trnava. Oni sú slabý klub, nový. No neviem si toto. Pohode ľahko. Môžete začať hrať. Pres, moco, pres! Daj ho! Musím odniť stranu! Trafo! 10! Poď, sám! Hoď to hore! No? Daj to Sapče aspoň, nech si dá gól. Som